Krátko pred 15. hodinou a 30. minútou sme držali palce majstrovi Slovenska Antonovi Lackovi. Tu vidíte jeho vozidlo Ford Cosworth 2000. Štartoval z prvého radu P finále kráľovskej divízie 3 do 3500 cm3. Najväčšia nádej Slovenska na tomto predposlednom podujatí majstrovstiev Európy. Spolu s ním v prvom rade Nemec Peter Amann na Volkswagene. Vymenili si pozíciu, pretože Anton Lacko si zvolil štartovať zo stredu a Čech Tomáš Hrdinka na Tatre s číslom 24. V druhom rade potom Holanďan Tenny Kellegen a Rakúšan Helmut Mitterlehner. Z tretieho radu štartujú Čech Jaromír Štetina, Slovák Miloš Vlčanský a ďalší Čech Daniel Landa. A zo štvrtého posledného radu Roman Kolesníkov z Ruska a tiež ďalší z našich zástupcov Patrik Vereš na Tatre. Odštartované Anton Lacko zatiaľ za Čechom Tomášom Hrdinkom, ktorý mal najlepší štart. Tu vidíte jeho žlté vozidlo. S 24-kou Tomáš Hrdinka. Dobre odštartoval aj Tenny Kellegen z Holandska, ktorý sa z druhého radu prepracoval na druhé miesto. Také by malo byť poradie na prvých dvoch pozíciách. Po prejazde cieľom na treťom mieste Jaromír Štetina z Českej republiky na Tatre a potom Rakúšan Mitterlehner na Porsche 3500. Anton Lacko klesol až na 6. miesto. Dodajme, že vo svojej prvej rozjazde krátko pred 10. hodinou predpoludním sa mu darilo, skončil na druhom mieste, potom na treťom, ale v tretej bol iba 5. a preto mu patrila celkovo 9. pozícia po súčte jednotlivých umiestnení všetkých pretekárov a toho odsúdilo štartovať v tomto B finále a bojovať o účasť medzi elitnou desiatkou. Zatiaľ sa Antonovi Lackovi nedarí. Na druhom mieste Tenny Kellegen z Holandska. Ďalší z členov týmu Fast and Speed. Na prvom mieste Tomáš Hrdinka, člen Delta Racing týmu. Tretí potom ďalší Čech Jaromír Štetina na Tatre a štvrtý Rakúšan Helmut Mitterlehner. Tomáš Hrdinka je v celkovom poradí majstrovstiev Európy na 13. mieste. Najväčší 12-bodový úlovok mal na podujatí v nemeckom Grindau. Tam sa mimoriadne darilo aj nášmu Antonovi Lackovi, že tam obsadil 3. miesto, čo je zrejme najväčší úspech slovenského autokrosu v tejto sezóne. Na prvom mieste celkom suverénne Tomáš Hrdinka. Za ním potom ale tuhý boj o 3. a 4. miesto. Na druhej pozícii sa tiež suverénne drží Tenny Kellegen a o 3. miesto bojujú Štetina s Mitterlehnerom. Tomáš Hrdinka je zároveň vedúcim pretekárom majstrovstiev Českej republiky. Náš majster Anton Lacko dal prednosť podujatiu európskeho šampionátu tu v Žitavanoch pred podujatím majstrovstiev stredoeurópskej zóny. Škoda, že sa mu v tomto B finále príliš nedarí, stále sa drží na 6. pozícii. Ešte 2 kolá do cieľa pre vedúceho pretekára a tým je tento muž so strojom Tatra. Tomáš Hrdinka, na druhom mieste Tenny Kellegen z Holandska a tretí ďalší Čech Jaromír Štetina. Dodajme, že pred týmto 7. podujatím majstrovstiev Európy sa zišla európska špička už 6-krát, najskôr
portugalskej Lusáde, potom vo francúzskom Faleira, tretie podujatie bolo v nemeckom Gründau, štvrté v Novej Pake vo východných Čechách, piaté v ruskom Dmitrove a potom aj v lotyšskej Bauske. Vedúci pretekár Tomáš Hrdinka je stále na prvom mieste, ale na tretie sa prepracoval Roman Kolesnikov z Ruska z týmu Fast and Speed, ale s najväčšou pravdepodobnosťou už neohrozí finálové postavenie druhého muža Dannyho Kellegena z Holandska. Takže víťazný cieľ pre Hrdinku. Na druhom mieste s tesnou stratou Kellegen, tretí Kolesnikov z Ruska, štvrtý Štetina z Českej republiky. Aj títo pretekári, ktorí nepostúpili do A finále, si pripíšu body do európskeho šampionátu. Piatý je teda Mitterlehner z Rakúska, šiestý v B finále Čech Daniel Landa a 7. náš Anton Lacko.